Takže čaute u tohoto videa. A dnes sme tu s mojím kamošom. Sme na tu vonku. Večer je noc, len mám troška zasvieteno. Možno troška niečo vidíte, môžete vidieť. Oliver, zasvietím troška. No, rovno do mojich očí. Ale tu iba rovno takto. A inak, keď ste si všimli, mám laser môj. Som si kúpil za 12 €, je lacný dosť. A tak proste sme sa išli prejsť a hneď sa čudujem, že čo je hento. Aha, dobre. Ide auto. A takto toto vypadá. Len tak sme sa išli sem prejsť na laser. A tak sme sa išli sem pozrieť. Inak, tak dáš ten laser, tak to reálne vypadá ako by toto nejaká čiara. No, ale na kamere to není vidieť. No, je to troška, akože keď sa kúknete poriadne. Úplne až na tú druhú stenu to vypadá ako by lanovka. A keď chcete part 2, že tu chodíme, no tak dajte tu 30 lajkov. 30 lajkov? 30 lajkov na part 2. Inak aj on má YouTube kanál svoj, môžeš povedať. A ja mám aj oslepenie. No môžeš povedať svoj YouTube kanál. Dark Flame X49. No. Sa to píše Dark Flame X49. Áno. A môj poznáte, lebo teraz na ňo pozeráte. A neviem, skúste aspoň dať tak 100 zhliadnutí, to by som bol za to dosť. Ja si miniaš bater. To je jedno. Tu bacha. A to ideme tam? Nie, to je jedno, ja neviem. To už je dosť svetla, takže to už ja nemusím tak oslepnúť. No. Tu je nejaká značka prechodná. Wow. Poďme ku tú zástavku a už končíme, dobre? A tak sme sa tu len 100 zhliadnutí, 30 lajkov a part 2 s Oliverom tu sa prechádzame. Môžeme aspoň 20 lajkov, lebo keď je to iba chodenie? No tak dajme teda 20 lajkov a 50 zhliadnutí. Dáte to? A podľa mňa áno. A budem oslavovať za 100 odberateľov, takže Ja to isté. On to isté? Ja mám 83 odberateľov zatiaľ. Barbiš. No, a tak to vypadá. Nejako len tak sa prechádzame. Sme išli až sem. Tu si to svieti s baterkou. Len ty ju máš viacej potiahnuť, ty si ju môžeš takto, že potiahnuť. Takto. Teraz to máš takú guličku z toho. A tak. Prepáčte, že je to také dlhé video, len proste chcel som urobiť niečo, nejaký level. A inak prepáčte za to, že som nenatáčal dosť dlho. Je to preto, lebo nemal som čas a niekedy som fakt nemohol vymysleť video. A potom fakt som mal som málo času. A vyjde video, jak mám narodeniny, možno jak spúkam sviečku, alebo aj nejakú fotku uvidíte na nejaký story. Možno budete vidieť. A inak. Lebo zajtra Oliver u mňa spí. Dneska. Áno. A zajtra bude mať narodeniny. Áno, budeme oslavovať. Aha. Tak že potom... Inak vyskúšajte jemu dať na narodeniny aspoň 1000 lajkov na jeho narodeniny. To je čo ti zaskral? Čak tam už mi tekla. Vyskúšajte mu dať na jeho narodeniny 1000 lajkov. Aspoň. Áno, to by som bol úplne extra rád. Aspoň na moje narodeniny skúste. Akože ja nedostávam veľa lajkov. Maximálne som dostal 100, ale dostávam veľa Oliver. No toto. No veľa z vás pozerá moje videa. Ale ja iba robím anglická, tak iba niektorí. No, robí iba anglické, ani českých youtuberov alebo slovenských moc nepozerá, len asi mistera. A tak, aha, aj na Moste. Aj Moon. No, aj Moona, to je Slovák. Slovák. A tak len sme sa tu išli prejsť a tam už sa otáčame.
nechcem úplne už to ne. Ja by som išiel ešte úplne až tam, dozadu a potom naspäť. No ale vieš o tom, že tam sa nemôže ísť, tam je tieto hororové. Ešte sme tam, lepšie. my sme tam boli vo svetlu a tam to nie je príjemné a tam sú aj ľudia teraz. Tu sa otočíme a ideme preč, lebo však nás tu policajti chytia, však nás A uvidia. čo, že sme sa prechádzali? To je jedno, a však by sa mohli by sa to akože stať. Dobre, môžeme sa venovať videu naozaj. No dobre, takže neviem, čo už ďalej mám tu hovoriť. Podľa mňa viacerí z vás už nepozerajú toto video, lebo my iba sa prechádzame. No to je také len A tí, tak. ktorí ste dostali, tak ste super. Áno, tí, ktorí ste tu dopozerali už dokonca, tak ste bossy. Že ste bossovia a... Tí, ktorí už išli preč, toho by som chápal. No však áno, to chápeme keby. Lebo toto je také nudné, ale zase bude vystrihané a veľa vtipov tu bude tých, takých, že memes a tak. Skúsim tu urobiť nejaké mimy, že nejaké, keď budeme niečo hovoriť. Alebo jak si s tým svetlom, že na tú guličku, tak... A poďme sa otočiť. Čakaj, môžem? Leze? Áno. Na chvíľku. My sa na chvíľku zastavili, len tak si išiel zasvietiť. Nebudeme toto robiť častejšie, že takto budeme chodiť. Mám tu teraz takto robí, nejaké tričky, ja neviem, ale už poďme. Ja sa tak bojím tých ľudí, čo sú tam na bicykli, teraz tam niekto prešiel a som sa lakol ako krása. Skús na tú značku zasvietiť. Čo? Na tú značku zasvietiť. To nie... Nemôže ísť za to do väzenia. To si povedal zasvietiť. Ale ja som nevedel, že to tak bude vo Aj svetle. ja som nevedel. Ja to nie je dobré, že je dobré nezasvietiť. Na toto lampu, kde si svietiť. Hej, to je v pohode. Už tam nesviedlo, môže prejsť auto. Moc ďaleko. Ja som si zlomil tak. Nepýtajte sa, prečo mám šlapky. Prečo máme šlapky a sme bossy. Inak je, koľko je hodín? 21:47. 21:47 je? Tak 9 hodín. No. A 47 minút. Pozerám sa. Tak ďaleko môže ísť. 5 kilometrov je ísť, takže... Kde by to mohlo ísť? Tu by sme mohli vyvolávať duchov, skús to. Všetci poďte sem. Nie, ale však s aplikáciou. Skúsme. My sme zabudli, že to máme. Skúsme tu niekde. Áno. My sme robili úplne niečo. Ja som robil niečo úplne niečo. Či tu bude nejaký duch. Daj to. Si iba ja myslel. Dobre, ale to bude v anglicku, lebo je to môj telefon. A ja mám Ale ja môžem prekladať. iPhone, ale... Poďme sa sem pozrieť. A áno, ja som z Anglicka. Ty si není z Anglicka, však ty Áno, si sa som. narodil na No, z Slovensku. Glasgow. Z Glasgow? Aha. Čo je Glasgow? Povedzte mi ľudia. Asi mesto alebo krajina. Tam si sa narodil? Áno. Čakaj, poďme sa tam pozrieť, sem A takto. preto viem dobre angličtinu od prvého ročníka. Takže ty si sa takto učil až od prvého ročníka? Nie, ja som vedel dávno od prvého ročníka. Iba som sa naučil Čo povedal? guide to. Čo je guide? Ja neviem to prekladať, len viem, že je to akoby, že my musíme, že oni budú za nami a my musíme Čo tu je ich napísané? guidovať. Počul si to? Nie. Prečo? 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 Čo povedal? Neviem, čo to bolo. Ani ja neviem. Áno. Tak toto je dosť zaujímavé video teda. To musíte fakt sa srandovať teda. Ale my sa fakt teraz Teraz myslíme. by som sa neštudoval, keby. Fuj. Poďme. Haló. To je všetko?
nejaký zvuk a bežíme už preč domov? Nebol tu ten tvoj a tam bola ozvena? Ale sa mi nezdá. To nie je také hlasné.Úzve, to nemám také hlasné. No. To nemám úplne na hlas. A plus to má robiť normálne slova, nie také. Poďme, poď. Moja mama si proste myslela, že my prejdeme a pôjdeme hneď naspäť. Moja mama nevedela, že tu budeme. Dobre. Moja mama už mi rada volala, ale nemám dáta, takže nemôžem. Neviem, čo znamená hag, ale dobre. Hák? Hag. Objanie. Nie, to je hug. Aha. Hag je. No tak sa to hovorí, hag. Hag. Ale hug sa to píše. Vyššie. Ja, ne, keď aký som opalím. No, na kamerách sa nie je vidieť. Som v Chorvátsku a on v Dubaji. Jako stále. Aha. Po štvrtý, tretí krát. To neviem, čo bolo. Kámo. Zaujímavé video, čo? Zaujímavé Čo ľudia? bude, kebyže to Alice, neviem čo Akože to je. toto video má 11 minút, ale zase dosť dobré. Dosť No, kvôli zaujímavé. tomu, že sa prechádzame. No a troška sme sa tam vystrašili. No, možno kvôli aplikácie. Počkaj, nenahráme si tento zvuk a pozrieme sa potom na ten zvuk, že čo to bolo? Čo to je? Toto, čo tam stojí. To je nejaký proste fakt? Ja nechcem vedieť. Fuj. Už poďme. Kde mám to zaknutie? Vieš čo? Sa mi nestá, že chcem vidieť. No dobre, radšej poď, fuj. Nejak aut... Á, teraz ty povedal, že možno. Čo možno? Že možno je to fakt. Dobre, díky. Teraz sa viac bojím. A ja. Niečo za nami. Super. Toto fakt je zaujímavé video. Hej, ja napíšem proste do tohto videa, že proste toto, že kúkajte až do konca. To vypadá ako by dve decka tam. Ne, utekaj. To vypadá. Ale nie. Ale ja viem, ale ja sa bojím. Reálne, fuj. Poď rýchlo. Sa to zvyšuje a potom ide dole. O ne? O ne. Čo ide? Čo povedal? On mi povedal. Čo som ti povedal? Nie, jak ten duch povedal, že on mi povedal, jak ten duch, nie ja. Alebo ty. Fuj, tam to je nechutné. Svieť tou veľkou... Čakaj, ja budem svietiť. Wow, je tma. Odkedy? Po druhej, ja sa teraz bojím. No, Ako to vie? neviem. Ja som sa tak zlákol. Ty zasvietím si sa to do... Ja sa nechcem. To ťa vystrašiť vlastne. Ešte raz ma takto vystrašiť. Počkaj, ja to zapnem, nič nerobí. Ne. Aha, ja to zapnem. Začne to pípať, bežam doma. Zapnem. A vypne sa. Raz to bude pípať Zapnem. a bežíme. A vypne sa. Vidíte to? Ja neznašam tie auta. Reálne fakt ja to nerobím. Aha. Toto je to tlačítko. Ja to kliknem. Mám tu... A teraz ja som jej povedal. Čo? To akože... Čo? To čo bolo? Čo? Poďme. Ja som sa zlakol reálne. Ty si asi zlakol mňa, že? Áno. Prečo tá baterka mi nejde? Hej, čakaj. To vypadá dobre. No poď. Ale stále začne. Reálne, kúkajte. Čo malo byť na mojom telefóne? Ešte nechcem vedieť. Nemôžem tú baterku používať reálne. Aha, tak mám to tam kam. Čo? Akože nie je to možné. Čo není možné? Neviem.
O nie. To to tak zvyšuje. Otvoríš bránu. Kde mám kľúče? Pavačku. Pavačku. Pavačku, dobre. Ja mám pavačku. Kúkaj. What the hell? Počkaj, nenatočil som to. Ja som zaujímavý. Frak? Som vymenil aplikácie. Frak? Čo? Hej, jedna sa. Čo si sa vám pozrel, jak tajný agent? O, to bolo hrozné. Dobre, to je len hlavné. Super, poďme. Dobre, sme doma. Takže sme doma konečne. Už sa nebojíme, lebo sme už... Ty si tak zakopol. No a sme doma a Oliver ko nám ide spať. Akože ja viem. Takže ide... Hviezdy. Takže Oliver ide ko nám spať. Ja nič nevidím. Super. Ja sa bojím. Takže Oliver ide ko nám spať. A teda Ja toto vidíme všade- sa na rodiny. Robím si, že to niekto je. Aby sa to na neho zasvietilo. Wow, to vypadá dobre. Takže tak no. Vlastne ešte do auta musíme vrátiť. Čiže nebudem ukazovať značku, lebo to bude sus. Však kde ideš stále? Tunel povedal. Tunel. Kde je tunel? Pod mostom to myslí. Pod Morskom? Most. Je akoby tunel, kde sme prešli. No super. A? A? A čo teraz? Nemyslí to, že je blízko? Neviem. Čo ty myslíš, nevieš? Neviem. Však ja neviem. Ja som v tej malkej, však čo je na takej aplikácii. Ale nie, toto je fakt real aplikácia. Že je to real? Normálne. No, za. Ja viem, že to dáva magnet, my sme to skúšali v obchode. Dáva to magnet, normálne na magnet. Kúkajte, čakaj, čo je magnet? A tvoj telefón, nie? Áno, potom to ľudia nebudú vidieť, vieš, to potrebujú. To No je- proste je to na magnet. To, No. ale to bude počuť. Áno, vždycky to zapípa, keď je to na magnete. Počujete? A je tam... Čakaj rýchlo, nehyb s tým telefónom. Aha. Že dám to sem pri telefón. Tak a teraz. Nie. Aha, a ty. Ja som... Tak. Alan. Alan. Alarm, čo je alarm? Neviem, meno, proste. A nemyslíš, že som čo tam nevidel pri aute? Čakaj, nemôžem ukazovať tú značku. Ne, tu. Čo Nemyslíš, že som to tam nevidel? Kto si? Tam je tá vlastne značka, tam nemôžem. A? Nemôžem ukazovať značku. To vypadá tak pekne. Čakaj, ježiš, že som... Čo? Sme sa boli prejsť až hen tam. Nejdeme ešte vyskúšať tú aplikáciu ku tebe? Poďme ešte ku tebe. Naozaj... Okay. Moje najdlhšie video na svete. Daj na to kameru, že či to dobre vypadá? Nie. Ale, ty vole. Tvoj. Ale no tak poďme vyskúšať tú apku, ešte tu. Keď A to toto- začne pípať, tak To vieš... už, vy to pozeráte fakt dlho už akože, ale však... Dobre. Nič. Furt mena ne. Ja nevidím nič, keď mi dáva... A. Reálne, toto je fakt. Tak ja už bežím na... Chcete vidieť video aj s dronom? Chcete vidieť video aj s dronom? Jak sme lietali? Že vám to screenshotnem, to video. Chceš ho vidieť? Urobím video aj s dronom, jak sme leteli a jak nám spadol a jak sme boli nad kolajniciach až úplne hem tam ďaleko. Sme išli odtiaľ, to sme tam niekde a sme úplne leteli s tým dronom až tam.
je Pindia, dúfam. Áno, však áno. Že to je strom. To má sestra, tam ležíš. Ja som to... To niečo vidím. Čo? Toto je celé zaschol. Reálne. Teraz pohľadaj. Ty vole, to všetko... Moje Nike 360. To nie sú Nike. Sú fake. Fake Nike. To jak celé prejde. Akoby. Ale v hre. Čo? Ja som povedal, že to prejde akoby, že je to nejakom hre. A čo sa spýtal? Že čo to povedal? Čo? No hovoril ľuďom, lebo však natáčam na YouTube, vieš. Moje najdlhšie video, keď toto dopozeráte dokonca ste zbusovia, ty vole. Si typujem, že toto video bude mať 0 zhliadnutí. Či sme sa stretli? No, akoby by som povedal. Vlastne aj toto pero aj? Či to iba toto máme? Toto reálne už nefunguje. No, akože? Akože? Už to funguje. Hej, no tak nič, tak to nefunguje. Mám tu takéto. Ale to je úplne inak, či to iba... Ja si myslím? To je dosť svetlo. Ale nemôžeš... On neodíde? Budeme otravovať. Pindia. Mama pes. Vy ho si neuvidíte. Chudáčka. Aha, už ho vidíte. Tam je Pindia. Tálka. Inak vieme si otvoriť dom, však tu máme kľúčik, ale... Erenko, No, nesvieť naozaj iba svieť do druhej strany, prosím. ja nemám... Svieť do druhej strany, prosím, naopak. Aj keď na... Prečo? A Prečo? Povedz YouTube, však YouTube je zvedavý. tuto je taký tieň. No, super. Vypadá to ako človek. S nejakým toto. S Mickey Mouse. Reálne, ja som to fakt teraz nevypol. Reálne. Brr. Fakt už nejdeme? Tak pekne vypadá. Ty vole. Ale je to aj troška vidieť. Pinďo? Pinďo iba vidí ten leter, vieš. To je super to čo je. Len vy to asi nevidíte na kameru. Higher? Vyššie. Tak daj vyššie ten laser. Oh. Prečo? Neviem. Ani nechcem vedieť prečo. Oh. Čo? Či to môžeme cítiť. Ne, ne. Vlastne sme mali beženie. No, asi no. Spiderman. Mne to nezaujíma o Spidermane. Vy iba otvorte. Ne, dobre. Čo? Čo? Zatvor! Čo? Čo? Som tam videl niečo. Koho? Neviem, na to... Nesmí Pinďovi, on bude štekať. Áno. On teraz bude štekať, keď nevie. Ale taký šťastný. Ja Pinďovi tu zahádžem loptu, aby mi neštekala. Pinďo.
Kto tu je? Lopta. No dobre, tak s týmto asi budeme končiť toto video. Aha. Tak poďme končiť. Takže čus. Keď ste toto dokoncali, ste najlepšie ľudia na svete. A podľa mňa toto video bude mať 0 zhliadnutí. Takže čus. Počkaj, ešte niečo povedal? Že poď sem. My Ideme donútra? No radšej. Takže čus.